Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, milý dado. Veľa šťastia, zdravia. Veľa, ne? No. Tak. Dobre, môj. Jedna je sedmička, jedna táto kamera sa mne pridáva 10 kg, ale neviem, koľko ich na teba mierí. Ukáž, jak sa tešíš. Ukáž, jak sa tešíš. Domi, ako robí koník? To sme videli na Instagrame. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, milý dado. Veľa šťastia, zdravia. Dobre, to sú činky. Mačka už palia bicepsy. To si rozbalí. No, ale nechci to takto. Tak. Ja to nejak stiahlo na zem. Ja by mi to nepadlo, vieš. Nejedol som dneska ešte. Ale píneček svýrka. A šanú nálepky použijeme na ďalší. To na ďalší rok. Doma ďalší. Ani, Davis, to je takové.
Čau. Prosím, vyuči. Chlap. Niekerým to se kaže, až nevíš, co se robí. Jestli pomohla by deka, nebo teplo mladé robí. Majú ešte nejaké taniky? Myslím si, že majú líbky. Áno. Proste každý sme nejaký stranný, každého musíme vybudovať cestu, poznávať sa. Tak, ja to zdravím. Kolej si mi zaznamenal tú stračku, ale už som našiel Jamesa. Takže. Čo chceš, bráško, ja viem točiť. Spíci. Thank you.
kde je maminka? Pupku? Thank you.